A môžeme ísť Slovensko do rýchlej kontry. Loptu má Šesták, ale je pribrzdený. Ešte Pekarík na opačnej strane. Je to ťažká lopta na spracovanie pre Vlada Vajsa. Odrazila sa až Hubočanovi. Teraz ju má Vajs vo svojej moci. Je tam voľný Pekarík, ale majú Šesták. Ide mu tam Pekarík a dostáva loptu. Marek Hamšík trošku zbrzdený, bolo to napätý. Ešte je tam ďalší center. Tesne vedľa, predstavte si gól! V 37. minúte to vyšlo. Slovensko vyhráva v Izraeli nad domácim výberom 1-0. Teraz musím povedať, že tento gól padol po jednoznačne najkrajšej akcii zápasu, keď sme opäť chceli rýchlym protiútokom otočiť loptu na opačnú stranu na Vlada Vajsa, ktorý hlavičkový súboj prehral a čo bolo veľmi dôležité, Hubočan veľmi rýchlo išiel pod neho do toho hlavičkového súboja. Aj keď to Vajs prehral, Hubočan tú loptu získal. Opäť sme sa dostali na opačnú stranu. Na opačnej strane došlo ku kombinácii s zabiehaním. Opäť krajný obranca Pekarík, ktorý zabehol na krídlo. Vynikajúca akcia, vlastne dá sa povedať skoro celého mužstva. A nakoniec zakončená veľmi pekným centrom a peknou hlavičkou Jakubka. Čiže do tejto akcie sa zapojila 3/4 mužstva a naozaj top akcia zápasu a veľmi zaslúženia 1-0. Hrotový hráč a na ihrisko prišiel Elianin. Barda, predstavte si, štandardná situácia, ktorá okamžite nasledovala po tom striedaní a Jano Ďurica strieľa druhý slovenský gól. Tým Jana Kozáka vyhráva v Netanii nad Izraelom 2-0. Nakoniec na to s tým centrom vyšlo opäť to, čo sme skúšali celý čas a som rád, Jano, naozaj po tej svojej chybe, ktorú spravil jednu s vynikajúcou, mal možno 4-5 vynikajúcich zákrokov, to si krásne nabehol. Obidve hlavičky, aj táto, aj ten prvý gól, nie sú to ľahké hlavičky, nádherne umiestnené, čiže naozaj, pokiaľ máme takéto kvality hráčov, treba ich využívať. Krásna krásny center, krásna hlavička, umiestnená hlavička, naozaj fatálne zlyhanie domácej obrany a môže to byť ešte veselšie, pretože Miňo z toho bol v šanci, ale bol tam Mešumar, ktorý zrazil ten jeho strelecký pokus. Takže sme pri chuti. Barda, teraz pozor, Buzaglo, ten je pri chuti, pozrite sa, strela z veľkej diaľky a Jan Bucha vyťahuje loptu z vlastnej brány. Tesne pred uplynutím 80. minúty sa podarilo domácim streliť kontaktný gól. Takže stav zápasu Izrael-Slovensko zatiaľ 1-2. Z ničoho nič. Domáci úder. Keď sa povie, že prišiel to ako blesk z čistého neba, tak toto je... Na toto sedí presne. Absolútne nečakaná strela, by som povedal až. A ťažko povedať, či tam tí hráči mohli skôr vystúpiť. Nevideli sme to až tak dobre, lebo nedá sa pristúpiť tomu hráčovi naozaj hneď možno na 30 metroch. Treba pochváliť asi strelca, naozaj fantastická strela, dosť ťažká, pretože s tou loptou bežal, nešla oproti nemu, ale bežal s ňou a naozaj to trafil parádne. Je tam májový termín 23. a 26. Najskôr súboj s Čiernou Horou a potom ťažký a náročný zápas v Petrohrade proti Rusku. Teraz pekne Miňostoch, ulička na Dušana Šventamu. Je to gól! Je to vynikajúce. Reagujeme na izraelský kontaktný gól tretím zásahom, o ktorý sa postaral Robert Mák. Ten je v reprezentácii pri streleckej chuti. Skóroval aj na konci uplynulého roka v Poľsku, keď zvýšil na 2-0. Teraz vyšla opäť ďalšia parádna akcia slovenského tímu. Treba povedať, naozaj toto bola akcia, toho nevidíme často na našich trávnikov, s veľmi dlhou medzihrou, dá sa povedať. Už od vlastnej polovice sme držali loptu, vynikajúco to Marek Hamšík dvakrát zakryl, počkal si, natiahol na seba hráčov na vlastnú polovicu a potom takou kolmou prihrávkou našiel, myslím Miňa Stocha alebo Adama Nemca, neviem teraz. A vtedy sme prešli do takého rýchlejšieho protiútoku a nádherné zakončenie z opačnej strany nábeh Maka, ktorý sa natlačil pred obrancu a naozaj celá tá akcia znesie naozaj prísne parametre. A ako som spomínal na začiatku, hlavne tá medzihra v strede pola, tak tam sme sa naozaj dobre z toho dostali.